Dva rozdielne svety. Východ versus západ. Západňarov nemusím. Nám odsadzujú celé Tatry, nič sa im nikdy nepáči. Len sama chvála. Rýchlo jazdia po cestách, sú bezohľadní. Ani vypiť si nie je vládu s nami. My tu všetko máme, čo oni nemajú. Vypiť a žiť. Ich odveký súboj rozhodne Farma. Už čoskoro na Markíze.